Mnohí sa dnes sťahujú z mesta na dedinu, aby sa vyhli mestskému hluku a smogu. Očakávajú vidieckú pohodu a pokoj uprostred prírody. Môžu ale zažiť nepríjemné prekvapenie. Keď sa presťahujete na dedinu, musíte počítať s tým, že v susedstve môžu bývať kravy. Smrad, nemôžeme cez leto vôbec nejako vetrať. Kravy, barány, kozy a také v dedine by nepatrili. Niektorí ľudia čakajú, že dedina bude oáza pokoja, ale k vidieckej atmosfére odjak živa patrili hospodárske zvieratá. Pán Valenca narodil v rodine, ktorá ich mala plný dvor. Kravičky, bíčky a prasce. Až socializmus ich vyhnal za dedinu na družstvo. No teraz sa pomaly vracajú naspäť. Nebudeme jesť tie zahraničné mäsa a doma vypestujeme také kvalitnejší. Pán Štefan už napísal sťažnosti na obecný úrad aj na regionálnu a potravinovú správu. Nikde ale nepochodil. Jeho sused chovom zvierat neporušuje žiadne predpisy. Keby ste išli k nemu na dvor, tak má gipsové zvieratá na dvore. Sádrové, no a to ja ho rád žijem. My sme si trošku od tých zvierat niekedy veľmi už odvykli. Ešte pred pár rokmi u nás platili predpisy, ktoré vyháňali chov zvierat ďaleko za dedinu. Dnes už ale neplatia. V zahraničí robia dokonca z hospodárskych zvierat atrakcie pre turistov. V Utrechte krava pri hoteli. Som videl ráno tých ubytovaných, ako sa fotili pri tých kravách a boli šťastní. Zo Žirian, Dana Brixová, televízia Markíza.